20. apríla 2011 neznáma skupina hackerov vypla PlayStation Network. Milióny hráčov žilo so strachom skoro mesiac, pretože ich údaje vrátane kreditných kariet boli ukradnuté a mohli byť kedykoľvek zneužité. Sony sa stalo cieľom operácie s názvom Operation Sony, ktorú začala jedna z najväčších hackerských skupín ako pomstu za to, čo Sony spravili jednému z najdôležitejších hackerov našej doby. Sony môže kvôli útokom přijít až o 1,5 miliardy dolarů a to není všechno, objevují se už i první hromadné žaloby hráčů. Volám se František Uličný, tvorím herný a informativní obsah, daj odber, ak chceš vidět viac a v tomto videu se pozrieme na největší únik údajů v historii. Najprv sa musíme vrátiť na začiatok. V marci 2010 Sony vydali aktualizáciu firmwareu verziu 3.21 na PlayStation 3. Tento firmware update odstranil funkciu Other OS, ktorá umožňovala vlastníkom konzoly nainštalovať iný operačný systém ako napríklad Linux. Toto rozhorčilo komunity moderov a hlavne mladého Georgea Hodgsa. George Hodgs alebo Gio Hod podľa jeho online mena je známy tým, že bol prvým človekom, ktorý jailbreakol iPhone. V júni 2007 spoločnosť Apple urobila zásadný prevrat s vydaním prvého iPhoneu. iPhone mal ale jeden problém. Ak ste chceli vlastniť iPhone, museli ste mať AT&T ako operátora a to nesadlo so 17-ročným Georgeom. Chcel iPhone, ale takisto chcel mať svojho cenovo dostupného operátora T-Mobile. George Hodgs nebol obyčajný chlapec a už 15 bol uznávaným inžinierom. Bol finalistom v roku 2004 na Intel International Science and Engineering Fair, čo je vedecká súťaž pre stredoškolákov a bol v televíznych reláciách ako Today Show a Larry King Show. V roku 2007 na tejto súťaži mu jeho projekt získal niekoľko ocenení vo viacerých kategóriách vrátane štipendia v hodnote 20 000 dolárov. Tak ako každý puberťak, ktorému sa niečo nepačí, George zobral šrubovák a trsatko na gitaru a otvoril svoj iPhone. Bolo to pre neho jednoduché. Stačilo mu prepísať príkazy pre baseband procesor tým, že prispajkoval drôt na čip a zašifroval jeho kód. Potom vytvoril software na jeho počítači, ktorý mu umožnil použiť akéhokoľvek operátora a nainštaloval tento software na jeho iPhone. Tento proces dostal názov jailbreak a jeho konkrétna definícia je upraviť smartfón alebo iné elektronické zariadenie, aby sa odstranili obmedzenia uložené výrobcom alebo prevádzkovateľom. A tak ako každý puberťák chcel ukázať, čo dokázal a zverejnil svoje víťazstvo na YouTube. So as you can see here, this phone is connected to T-Mobile. And I'll just here have it call my house. And here I'll remove the SIM card. As you can see, it's just a standard T-Mobile SIM card. Všetci boli v šoku z toho, že mladý 17-ročný chalan prekabátil obrovskú medzinárodnú firmu. Here's the thing. Today we've got Apple shares up and I think you're saying you might be the reason. 2.5%. I don't know. I mean, more people want iPhones now if they can use them with any sort of provider. I would love to have a talk right now with Steve Jobs. Man to man. Man to man, that's the kind I like. AT&T a Apple sa k tomuto nevyjadrovali, ale počas tlačovej konferencie Steve Jobs dostal otázku, že čo si myslí o jailbreaku. Toto je neustála hra na mačku a myš, ktorú hráme. Ľudia sa budú snažiť vlámať dnu a našou úlohou je zabrániť im v tom. Na druhej strane Steve Wozniak, spoluzakladateľ spoločnosti Apple, ktorý na začiatku svojej kariéry hackoval telefónne systémy, poslal Hodgsovi gratulačný e-mail. Bol to ako príbeh z filmu o niekom, ktorý rieši neuveriteľnú záhadu. Chápem zmýšľanie človeka, ktorý to chce urobiť a nepovažujem takýchto ľudí za zločincov. V skutočnosti si myslím, že zlé správanie veľmi silne koreluje s kreatívnym myslením a je zaň zodpovedné. A aby toho nebolo malo, tak George dal na aukciu svoj odomknutý iPhone a odkúpil ho Terry Daydone, zakladateľ spoločnosti Certicel, za 3 nové iPhony a Nissan 350Z. iPhone nebola jediná vec, ktorú George rozobral. Už ako malý chlapec bol veľmi zvedavý. Jeho rodičia často našli domáce spotrebiče ako ovládače od televízie alebo odkazovače úplne rozobraté. Škola ho moc nezaujímala a často sa v nej nudil. Raz z nudy hackol niekoľko školských počítačov, aby naraz hrali Beethovenovú 9. symfóniu. Po jailbreaknutí iPhoneu George získal stáž v spoločnosti Google a finančné príspevky z jeho jailbreak programu mu umožnili cestu z jeho domova v New Jersey do sídla spoločnosti Google v Silicon Valley. Avšak po niekoľkých mesiacoch sa George začal v jeho práci v Google nudiť a tak sa rozhodol vrátiť späť domov a ukončiť svoju činnosť v oblasti jailbreakovania. No doma ho čakala zasielka a pre ním sa otvorila ďalšia výzva. Hackni PlayStation 3.
A tak koncom roka 2009 George oznámil svoj comeback a svoj nový cieľ. PlayStation 3 bol na trhu 3 roky a bol doposiaľ nedotknutý. George intenzívne pracoval niekoľko týždňov, rozobral PlayStation 3 a podobne ako pri iPhone zašpejkoval drôt na Cell procesor a začal písať vlastný kód. Prešiel niekoľkými verziami kódu, ktorý mal viac ako 500 riadkov, ale vždy keď ho spustil, ukázalo mu číslo 5, čo znamená nepovolený prístup. Potreboval, aby mu ukázalo 0. Po niekoľkých týždňoch sa mu to konečne podarilo a 23. januára 2010 George na svojom blogu oznámil, že hackol PlayStation 3. Jeho postup sprístupnil každému v dokumente, ktorý vydal zadarmo a povedal, že to urobil zo zvedavosti a nemá v úmysle zapojiť sa do žiadneho pirátstva hier. Dúfam, že to rozpáli PlayStation 3 scénu a prídu na to, ako to využiť na praktické veci. Ako keď iPhone jailbreaky boli prvýkrát zverejnené. Aby som povedal pravdu, nikdy som na PlayStation 3 nehral. Mám jednu hru, ale nikdy som ju poriadne nehral. Hackovanie je narušenie bezpečnosti systému. A to som urobil. Nebudem tráviť čas písaním vlastného firmwareu, ISO loaderov a OpenSDK. To nechajte na niekoho iného. George pri svojom jailbreaku hlavne využil funkciu AdderOS, ktorá umožňuje spraviť si z konzoly počítač nainštalovaním operačných systémov ako napríklad Linux. Na rozdiel od Apple, Sony ho nechválili a vydali aktualizáciu firmwareu verziu 3.21, ktorá odstraňuje funkciu AdderOS a tuto sa znova začala hrať na mačku a myš. Tentokrát George použil inú metódu. Na rozdiel od prvého spôsobu, kde sa na silu dostal do PlayStation 3, tentokrát použil spôsob, aby presvedčil konzolu, aby mu sprístupnila Medloader, čo je software, ktorý viac menej funguje ako kľúč, ktorý vám dokáže odomknúť čokoľvek. V januári 2011 George použil svoj dešifrovací program na inú časť konzoly, aby odhalil prístupový kľúč, aby dokázal prepísať firmware patch. Oproti prvému spôsobu, kde mu trvalo niekoľko týždňov dostať sa do konzoly, tentokrát mu to trvalo iba 10 minút, aby sa mu konzola podriadila. Ale tentokrát váhal, či má tento jailbreak vôbec zverejniť. Už kvôli prvému jailbreaku sa z neho stala viac menej známa osobnosť. Na jednej strane niektorí ho videli ako bojovníka za slobodu a na druhej strane niektorí ho chceli zastaviť a stal sa obeťou doxingu. Jeho osobné údaje boli zverejnené, vrátane jeho telefónneho čísla a začal dostávať nenávistné telefonáty od cudzích ľudí. Preto sa tentokrát poistil tak, že do jailbreaku vložil špeciálnu funkciu, ktorá zabranila PlayStation 3 hrať pirátované hry a jailbreak zverejnil. But what's more important than me is, you know, the freedom to use the devices that you paid for in any way you see fit. If companies want to put these security measures on these devices, great, good for them. But if we want to come in and we want to remove these security measures so we can do legal things with our devices, then I think we have every right to, and I guess that's my cause. But, you know, I think that one of the problems that Sony has is that people could start using this with pirated video games if they are opened up, right? Well, they can't use my stuff with pirated video games. I made a special effort when I released my stuff to not support pirated video games. Bohužiaľ, Sony to takto nevideli. Sony sa píšili tým, že PlayStation 3 je v úvodzovkách nehacknutelná konzola a tento mladý chalan ju hackol už po druhý krát. Vedeli, že ak vydajú novú aktualizáciu, George príde na nový spôsob, ako ju hacknúť znova a znova. Preto 11. januára 2011 Sony zažalovali Georgia Hodgsa aj niekoľko jeho spolupracovníkov podľa zákona o počítačových podvodov a zneužívaní a porušenie autorských práv. Ľudia toto rozhodnutie neprijali dobre, tvrdili, že je to porušenie slobody prejavu a počítačových práv. Zastávali sa toho, že ako náhle si kúpite nejaký produkt, môžete si s ním robiť čo chcete, keďže ho vlastníte. Sony týmto krokom ukázali pravý opak. Podľa nich to vyzeralo tak, že keď si produkt kúpite, firma má stále práva ohľadom toho produktu a môžu rozhodnúť o tom, či to, čo spravíte s daným produktom, je legálne alebo nie. Aj keď Hodge povedal, že neschvaľuje pirátstvo, Sony to nestačilo. Podľa nich stačilo to, že narušil bezpečnosť systému. Pirátstvom herný priemysel stráca 8 miliardy dolárov ročne. George toto zo začiatku nebral veľmi vážne, veľakrát si z toho robil srandu. What exactly are you being sued for here? Making Sony mad. Well, that'll do it. Aby toho nebolo málo, tak ešte spravil aj diss track. Yo, it's Geohai. And for those that don't know, I'm getting sued by Sony. Ale tento smiech ho časom veľmi rýchlo prešiel. George dostal súdny zákaz hackovať Sony produkty a zverejňovať jailbreaky Sony produktov. A to bol len začiatok. Musel odovzdať akékoľvek vybavenie, ktoré použil na hackovanie Sony produktov. Twitter, Google, YouTube a jeho poskytovateľ internetových služieb Bluehost dostali súdne výzvy, aby poskytli informácie a údaje, vrátane IP adres ľudí, ktorí si stiahli jailbreak od neho alebo zisťovali postup. Sony ešte dostali prístup jeho PayPal
zasahoval historii, aby našli údaje ľudí, ktorí ho finančne podporovali na tejto ceste. Celý svet v šoku sledoval, čo sa deje, ale jedna skupina netolerovala tento prístup. A teraz vám niečo prezradíme o záhadnej skupine Anonymous, ktorá sa v posledných dňoch zviditeľnila hackerskými útokmi na viaceré dôležité internetové stránky. Protesty v Poľsku, napadnutie vládnych webov vo Francúzsku či v Spojených štátoch alebo kolaps stránky Európskeho parlamentu. To je len časť. Medzinárodná hackerská skupina Anonymous. Hackerská skupina Anonymous tehdy napadla stránky americké FBI a Bílého domu. Na protest proti kauze Gorilla či spornej protipirátskej dohode napadli pred pár dňami viaceré internetové stránky a to úspešne. We are Anonymous. We are Legion. We do not forgive. We do not forget. Expect us. Anonymous je decentralizovaná hackerská skupina a aktivistický kolektív známy svojou anonymitou a zdôrazňovaním slobody informácií. Vznikla v roku 2003 a ich členovia sú rozptýlení po celom svete. Skupina je známa svojimi kybernetickými útokmi proti organizáciám, webovým stránkam či vládnym agentúram, často s cieľom protestovať proti cenzúre, korupcii alebo porušovaniu občianskych slobôd. Po tom, čo videli, čo všetko Sony spravili Georgeovi, Anonymous zverejnili správu. Gratulujeme Sony, teraz máte nepodmienenú pozornosť od Anonymous. Vaše právne kroky proti našim hackerom nás nielen znepokojili, ale považujeme ich za neodpustiteľné. Videli ste hniezdo sršťov a strčili ste do ňo svoje penisy. Teraz pocítite následky za vaše rozhodnutia. Takto začala operácia Sony. 4. apríla Anonymous vypli stránky sony.com a playstation.com len pár hodín po oznámení tejto operácie. Za tento útok sa verejne priznali v YouTube videu a povedali, že tieto útoky budú pokračovať, dokým nebudú splnené ich podmienky. Anonymous is currently targeting Sony's website. We are doing this because Sony is currently suing people for making features the PlayStation originally had available to the public. We refer to the ability to install Linux. Ich podmienky boli jednoduché. Nechajte Georgia a ostatných hackerov na pokoji. Povolte modifikáciu PlayStation 3 tak, ako bola pred aktualizáciou 3.21 a Sony nesmie podniknúť žiadne právne kroky proti ľuďom z nazbieraných IP adres. 16. apríla 2011 Anonymous naplánovali protest pred Sony obchodmi. V ten deň pre istotu Sony zatvorilo všetky obchody a v Manchestri dokonca najali policajtov, aby stražili obchod. Moc sa toho neudialo, ktorí prišli v maskách, nalepili pár plagátov a to bolo všetko. Problém ale s Anonymous je, že sú decentralizovaní a nemajú žiadneho vodcu a žiadnu štruktúru. Ktokoľvek anonymne online môže povedať, že je súčasťou tejto skupiny a konať sám. Niektorí členovia doxli manažerov Sony a zverejnili údaje ako ich adresy a mena členov ich rodín. Niektorí členovia dokonca chceli uškodiť aj sudcovi. A niektorí zase chceli spraviť degenerované veci, ako vysrať sa im pred dvere. Pre Georgia toto bolo moc. Veľakrát sa verejne vyjadril, že s týmto nesúhlasí a že dúfa, že si Sony nemyslí, že on je za týmito útokmi, dokonca povedal, že je opak Anonymous. Preto urýchlenie 11. apríla vyrovnal súdny spor so Sony tým, že dostal podmienku, že už v živote nehackne alebo nerozoberie akúkoľvek časť hociakého Sony produktu. Aj keď sa Georgeovi podarilo ukončiť spor so Sony a bol z toho von, už bolo neskoro. It's being called a security breach of staggering proportions. Osobní data asi stovky milionů lidí po celém světě jsou v ohrožení. Ukradená mohla být i data českých hráčů. Users of Sony's PlayStation network have been greeted instead by error messages. Jména, e-mailové adresy, data narození, ale i čísla platebních karet stovky milionů hráčů. To všechno teď mají k dispozici počítačoví hackři. Computer hackers may have stolen the sensitive financial details of up to 18 million people who use its PlayStation network. Má se za to, že ten útok mohl být taková odplata za to, že Sony žalovali George Hodce, člověka, který pomohl prolomit ochrany PlayStation 3. Now what's being called one of the largest digital data breaches in history. 17. apríla Anonymous začali svoj útok, ale až 19. apríla inžinieri v network týme zachytili neoprávnené činnosti v systéme. Konkrétne 130 serverov sa reštartovalo mimo naplánovaného času. O deň neskôr 20. apríla našli dôkazy o nepovolenom vniknutí a všimli si, že niektoré dáta boli odstranené z PlayStation Network serverov. Sony urobili drastické rozhodnutie a vypli PlayStation Network. 77 miliónov hráčov nemalo prístup k sieti a ak sa pokúsili prihlásiť,
siť dostali správu o údržbe sieti. Sony na svojom blogu oznámili, že sú si vedomí, že niektoré funkcie PlayStation Networku nefungujú, ale zatiaľ nepovedali, čo presne sa deje. Na ďalší deň, 21. apríla, servery boli stále vypnuté a Sony na svojom blogu oznámili, že môže trvať až 48 hodín, aby sa dali veci do poriadku. Až 22. apríla Sony oznámili, že dôvodom údržby je externý prienik. Sony ale zabudli povedať, čo konkrétne bolo v ohrození. Každým dňom hráči boli čím ďalej tým viac frustrovaní a správy na PlayStation blogu boli rovnaké. Ospravedlňujeme sa, pracujeme na tom. Bez akýchkoľvek nových informácií. Čo bolo ale najzaujímavejšie, Anonymous oznámili, že za tento útok nie sú zodpovední. Mohlo to byť iné odvetvie alebo iní hackeri, ale vraj oni tie servery nezhodili. Sony ale našli v serveroch súbor s názvom Anonymous, ktorý obsahoval ich vetu We are Legion. Ironicky, všetko sa obratilo na Sony. Tak ako žalovali Georgia Hodgsa, tentokrát boli žalovaní oni. Sony dostali pokutu 250 000 libier podľa britského Data Protection Act z roku 1998. Boli kritizovaní za to, že ich zameranie je technológia a zlyhali zabezpečiť osobné údaje svojich zákazníkov, čo mala byť ich priorita. George, aby si ešte viac skryl chrbát, povedal, že homebrewovanie je v pohode, ale nabúrať sa niekomu do ich databázy a kradnúť užívateľov informácie, to už nie je v pohode, aj keď je to proti debilom, ako sú Sony. 1. mája Sony mali tlačovú konferenciu, na ktorej informovali verejnosť, čo sa presne stalo. Oznámili, že poskytnú poistenie proti krádeži v hodnote 1 milión dolárov na používateľa a oznámili Welcome Back program, v ktorom hráči dostali zadarmo hry a služby. Ale hneď na to 2. mája služby Sony Online Entertainment boli vypnuté z dôvodu ďalšieho hackerského útoku. Viac ako 12 000 kreditných kariet, aj keď síce v zašifrovanej forme, mohli byť ukradnuté spolu s údajmi z viac ako 24 miliónov PlayStation Network účtov. Makoto ni moushake gozaimasen deshita. Hello, my name is Kazuo Hirai. I'd like to send my sincere apologies for the inconvenience the service outage has caused you. We've been working around the clock to bring game and media services back online. The service is being restored in phases, and I'm pleased to say that the first phase has now been launched in most regions of the world. Celý výpadok sa skončil až 14. mája 2011. Hráči, ktorí sa prihlásili, si museli aktualizovať heslo, aktualizovať konzolu na verziu 3.61, dostali PlayStation Plus na 1 mesiac zadarmo a hráči, ktorí už mali predplatné PlayStation Plus, dostali extra 2 mesiace pluska zadarmo. Hráči mali na výber dve PlayStation 3 hry zo zoznamu 5 hier a pre vlastníkov PSP dve hry zo zoznamu 4 hier. Výpadok trval 24 dní a 23. mája Sony oznámili, že celý výpadok ich stal 171 miliónov dolárov. Sony chcelo zažalovať jedného človeka, ktorý by spôsobil minimálnu stratu na zisku a následok toho bolo, že stratili horu príjmov kvôli tomu, že sa pustili do nesprávnej skupiny ľudí. Keď si kúpite akýkoľvek produkt, máte plné právo robiť si s daným produktom, čo chcete. Žijeme v dobe, kde korporácie majú viac práv ako ľudia a ak chceme zmenu, treba zaútočiť tam, kde ich to boli najviac, na ich peňaženky. Tento hack bol len jeden z veľa problémov, ktoré Sony mali počas ich PlayStation 3 éry. Ak chceš vidieť históriu PlayStation 3 a jeho ťažký súboj proti Xboxu, klikni na video na obrazovke.